Dobrý deň, priatelia scrapbookingu. Prajem vám krásne ráno do obedie v stredu. A dneska sa chcem s vami podeliť o albumik, ktorý dúfam bude pre chlapca, ktorý má 9 rokov a miluje auta. Na prednej strane je nálepka, ktorá má vo vnútri možnosť takto hrkať, taká hrkálka. V angličtine alebo v scrapbookingu to voláme shaking box, krabica, ktorá sa trasie. Speed, I am speed, no ponáhľam sa rýchlo. Poďme rýchlo, ako album vyzerá. Má 4 vreckové strany, v každej je velikánsky tag a do albumu sa vojde 60 fotografií, aj trochu viac. Prvá strana má takúto závoru. Papier som prilepila z 3 strán, čiže som vytvorila vrecko na takúto záložku na napísanie nejakej historky o autách, alebo to, čo chlapček bude chcieť. Trošku hlbšie to musím zatisnúť, lebo sa to pokrčí. Dobre. A teraz na tejto klapke je ďalšie vrecuško vytvorené s podložkou na fotografiu a vo vnútri je zase takáto záložka a má zaujímavú nálepku. Autička sa menia na týchto nálepkách. OK, dúfam, že ho to bude zaujímať. Tu som len pásik papiera prilepila a je tu podložka na fotografiu. Na samotnej stránke je vrecko a možnosť nalepiť fotografie aj na záložku. Poďme na ďalšiu stranu. Tu je veľká záložka vo vnútri tohto vrecúška, ktorá má miesto na minimálne 4 aj viac fotografií. Zase je vpredu vrecuško, kde sa dá napísať historka, ktorá je na fotografii. O tom vlastne scrapbooking je. Tu máme takúto záklapku alebo závoru a je tu takzvaný vodopád, na ktorý sa dá dať 8 fotografií a 9 na stránku. Poďme ďalej. Vrecuško, polepila som rôzne výrezy z papiera dohromady a vytvorila som vrecko, za ktorým je takáto záložka. Fotografia môže byť prilepená aj na samotnej stránke. Ďalšia stránka s vreckom má takúto záložku. Krásne rakety, pekný papier. A podklad na fotografiu je zase prilepený z 3 strán, takže dá sa zase vložiť niečo do tohto kvázi vrecuška. Keď to otvoríme, zaklapka je tu, všelijaké dekorácie súvisiace s autami. Keď to otvoríme, miesto na fotografiu, vrecuško so záložkou, kde sa dá niečo napísať, zavrieme, založíme, ideme na ďalšiu stranu. Tu sa mi páčilo veľmi papier, tak som s ním nič nerobila, ale keď sa položí fotografia niekde v týchto miestach, dala som tu magnet a vystrihla som rovnaké lietadielko a to lietadielko sa dá potom primagnetovať na tú fotografiu, takže lietadielko bude celé na stránke. Ďalšia sú takéto 2 kvázi obáločky, zatvárajú sa na magnet, dá sa tu niečo napísať a vo vnútri každá tá obáločka má táto s raketou a táto nejaký aeroplán. Poďme ďalej, keď ich otočíme. Je tu priestor na zasunutie fotografií. Aj tu, aj tu. Ďalšia má záložku takúto s možnosťou. Zase je tu vrecuško, dá sa niečo ešte ukryť. Nejaké tajomstvo. Deti majú radi tajomstva. Tak to vyzerá kopec ovládačov na papieri nakreslených. A poďme na samotnú stránku, ktorá má takúto závoru a vo vnútri, vo vrecku, ktoré som len vykrojila papier a vydekorovala, je táto
kvázi knižočka, kde sa dajú nalepiť fotografie, napísať príbeh fotografie, alebo akýkoľvek, album môže byť aj ako denníček. Tak, poďme ďalej. No to zase sa mi páčil tento obrázok, tak som nerobila nič, len som vystrihla a vyrezala kruh. Tu sa dá dať fotografia. Fotografia sa dá dať aj na druhú stranu tohto kruhu. Je tu magnet a dá sa s tým trošku hrať. Myslím si, že pre chlapca to môže byť zaujímavé. Ďalšia záložka. Množstvo priestoru na fotografie. Opäť vrecko. A vrecko je aj v dolnej časti. Tam zase som našla medzi svojimi papierami takýto rámik už vyrezaný. A dá sa do neho zasunúť fotografie. A fotografie sa dajú dať aj na túto záložku, alebo napísať niečo. Poďme ďalej. Pásik papiera do U prilepený, v ňom sú dve záložky. Ďalší obdĺžnik prilepený do U. Opäť priestor na viacero fotografií. Fotografia sa dá dať aj sem. A ďalšia záložka. Všade sú nalepené nálepky autičiek. Pevne verím, že chlapec bude spokojný. Posledná strana má takýto uzáver na dvoch gombíkoch. Keď ich otvoríme, táto predná strana tu má taký pás z obidvoch strán a vo vnútri je zase takýto, po anglicky to volám buklet, takáto knižočka a priestor na fotografiu, ktorá sa dá zasunúť a zalepiť tu nejako tak. Takže to je celý album. Rada budem, keď sa vyjadrite, že sa vám album páčil. Ďakujem vám za návštevu na mojom channeli a dovidenia pri ďalšom projekte. Už sa na ňom pracuje. Krásny deň vám prajem, príjemnú stredu. Dovidenia.